Milí diváci, moc vás tady vítám po delší době u dalšího rozhovoru o technice Theta Healing. Já v minulosti už jsem udělala pár tady těch rozhovorů a měla jsem takovou kreativní pauzu a před nějakým časem mně přišla inspirace, že bych ráda na ty rozhovory navázala a že bych ráda pokračovala v šíření informací o technice Theta Healing. A jako první host pro další rozhovory mě napadla krásná duše Andrea Valentiniová. Andrejko, já tě tady moc dneska vítám. Ďakujem veľmi pekne, Lucka. Teším sa. Já se také moc těším na to naše propojení. Já i našim posluchačům nebo divákům prozradím, že Andrejka je učitelka techniky Theta Healing, je praktička techniky Theta Healing a k tomu našemu propojení došlo takovým způsobem, že já jsem vlastně Andrejku vyhledala pro pomoc s určitými tématy, protože i každý theta léčitel nebo terapeut potřebuje někoho, kdo ho provede zase jeho vlastním labirintem a musím říct, že energie Andrejky a způsob její práce mě velmi, velmi zaujal, takže proto tam nebylo žádné zaváhání, že když jsem si říkala, jo, pozvu dalšího hosta, tak prostě přišla inspirace, že to bude Andrejka. A jestli by si do začátku se trošku představila našim divákům a něco o sobě řekla. Veľmi rada. Takže ja, ako si povedala, pracujem s technikou Theta, rovnako ako ty. A je to také naše spoločné a presne ako hovoríš, potrebujeme sa ďalej rozvíjať každý z nás. Ja som sa k Theta Healingu dostala v roku 2018, ale je to taký prirodzený akoby rozvoj, prirodzený posun v rámci nejakého môjho osobného rozvoja. A tou témou toho osobného rozvoja v mojom prípade sú vzťahy. Takže vzťahy ma vždycky tak ako posúvali a viedli k tomu, aby som so sebou robila viac a viac a viac. Až som v roku 2018 teda našla Thetu a ako náhle som sa dostala k Theta Healingu, tak tie posuny sú v Theta Healingu veľmi rýchle. A nejde len o tú rýchlosť, ale ide o tú kvalitu, že čo vnímam, že Theta Healing ponúka je taká tá skutočnosť, že to nie je len nejaká teória, ktorú sa dozvieme, ale je to niečo, čo nás vedie k tomu, aspoň pokiaľ sme typy, kde jednoducho uchopujeme veci, ktoré sa dozvedáme aj do toho nášho života, tak Theta Healing nám to umožňuje a tým, jak som sa začala venovať Theta Healingu, tak veľmi, by som povedala, v kratučkej dobe, do cca 2 rokov som zrazu zistila, že pokiaľ chcem byť pravdivá k sebe, tak si potrebujem pozrieť na svoj život inak a potrebujem tam urobiť zmenu. Čo ma viedlo k tomu, aby som sa postupne uvoľňovala z práce, v ktorej som vtedy bola a doviedlo ma to k Theta Healingu. Takže to je taký môj posun. A vnímáš to taky tak, jak to třeba vnímám já a vím, že i většina lidí, kteří se dostanou k tétě, to tak vnímají kolikrát, že je život před Theta Healingem a život po Theta Healingu. Jednoznačne, a čo vnímam hlavne je, že Theta Healing je životný štýl. Že keď naozaj chceme urobiť zmenu, tak tam je práve ten priestor. Že to je taká tá pôda dobrá na to, aby sme už videli pravdy, ktoré možno niekedy ani nechceme úplne vidieť. A na začiatku to môže byť trošičku prekvapivé, ale vnímam, že je to práve krásna pôda pre ten posun. Takže určite vnímam, že nielen je to životný štýl, ale áno, presne ako hovoríš, život pred a po. Ale to si řekla krásně a já to vnímám stejně, že je to vlastně potom už životní styl, protože člověk přijde na to, že doopravdy tu realitu tvoříme našimi přesvědčeními v podvědomí a aspoň u mě teda tak to je, že jsem si všimla, že už jsem si vybudovala určitou citlivost jakoby, a vnímavost k tomu, kdy mám na sobě udělat vlastně sezení téty nebo si někomu říct o sezení téty. A máš to třeba podobně? Jednoznačne. Ja čo som sa začala robiť, je, že si dávam také preventívne sedenia. Taktiež mám ľudí, s ktorými pracujem. Nie je to len, že pracujem sama na sebe, takže to je prvé, tá prevencia, aby som, či už tie kurzy samotné, to, že ja absolvujem ďalej ďalšie kurzy, to, že učíme nás v
neustále akoby posúva a dáva nám nové podnety, ale aj to, že si pravidelne dávam sedenia, tak mi ukazuje tú cestu a potom vlastne nepotrebujem prechádzať takými veľkými, akoby vnímam, že veľmi rada sa radšej preventívne budem venovať témam, ktoré cítim, že sa niekde budujú vo mne, pretože tým, ako ideme životom, tak tie témy sa nám otvárajú. Tak radšej preventívne sa na to pozriem, ako keď sa dostávam už do nejakého tlaku. Hej. To veľmi by som sa chcela vyhnúť tomu, aby ma niečo vytlačilo do toho, aby som niečo zmenila. A to, čo si povedala, to presne vnímam, že v momente, keď cítim nejaký druh nekomfortu, keď cítim nejaký druh reakcie na niečo, či už nejaký vnútorný hnev, ktorý sa tam buduje, alebo nejaká proste reakcia na to, že niekto sa ku mne nejako správa, tak vnímam, že toto už je, alebo zachytávam to ako také jemné otienky toho, že tuto je niečo, čo mi vadí, tuto je niečo, čo potrebujem spracovať a tu sa mi ukazuje téma, ktorú potrebujem uchopiť. Takže vnímam, že Theta Healing mi dal taký nádherný priestor a nástroj na to, ako pracovať vlastne v tom dennom živote, aby sme, pretože neustále je čo riešiť, hej. Myslieť si, že sa dostaneme a veľakrát na začiatku máme pocit, že dobre, tak toto si ešte spracujem, toto ešte, toto a dostanem sa na 100% a potom už nepotrebujem nič spracovať, je trošičku ilúzia. My stále žijeme život nám stále prináša nové a nové podnety a počas toho života si vytvárame, alebo sa nám otvára ako keby nové témy. Takže vnímam, že taký nejaký stav, akože mám 100% spracované, nie je. Na druhej strane nastáva jednoznačne moment, keď, ako si krásne povedala, uchopujeme tie akoby jemné otienky toho, čo sa v našom živote deje a ten priestor na toto spracovať. Že to už je akoby nová kvalita toho života a toho zažívania. A ja viem, že ty veľmi krásne toto uchopuješ, veľmi krásne zachytávaš, čiže tam, keď už tu nás sme, tak vnímam, že ten život si môžeme naozaj sa otvoriť a užívať si ho. Tak sa uvoľniť do ňoho. Že tam nemusíme čakať, že čo zlé sa stane, alebo čo ešte zlé s nami je. Opět velmi krásně řečeno a hodně to se mnou souzní všechno, co jsi říkala úplně a je to jedna věc, která se mi na tétě vlastně od začátku líbí taky, nebo že to člověka dostane do takového určitého prostoru, kde pochopí, že my v tom životě nemusíme trpět, že když začneme být vnímavější a začneme být i pravdivější vlastně k sobě, tak se můžeme učit rovnou od energie stvoření, protože v technice Theta Healing se napojíme na energii stvoření, vlastně můžeme se učit od energie stvoření, od života jako takovýho, ale nemusí to být už přes takový ty velký jobovky nebo přes to utrpení vlastně. Jednoznačne. V podstate aj práca s utrpením je stále len presvedčenie, je to, že myslíme si, že by sme mali trpieť, myslíme si, že by to takto malo byť. Hej, tam je v mnoho životoch, v mnoho skúsenostiach sme sa presvedčali o tom, že toto je tá cesta a veľakrát sa stretávam s tým, že práve zmeniť to nastavenie na to, že ja sa môžem posúvať, či už fyzicky do zdravia, či už mentálne, spirituálne, že sa môžem posúvať emocionálne spôsobom, ktorý môže byť láskavý ku nám, ktorý môže byť pekný, že sa môžeme v podstate cez pekné skúsenosti posúvať vpred. Veľakrát s týmto vnímam, že tam je akoby limit alebo presvedčenia, ktoré vedú ľudí k tomu, že len cez tie ťažké skúsenosti, len cez tie bolesti, len cez to utrpenie dokážu ísť do väčšej hĺbky. Ale toto je taký ako zlomový bod, uchopiť, že my cez pekné veci, cez pekné skúsenosti, cez láskyplné zážitky môžeme posúvať seba vpred. Tohle taky často zmiňuji studentům na kurzech, že přesně my o laskavosti třeba se můžeme učit i skrz to, že se někdo k nám chová hrubě vlastně a my si řekneme, tak já se ale takhle chovat vlastně nechci a nebudu, ale zároveň se i o laskavosti můžeme učit skrz to,
že nám naopak někdo prokáže laskavost. My třeba si i my sami myslíme, že si ji nezasloužíme úplně a inspiruje nás to natolik, že půjdeme dál a budou z nás laskavější lidé. A to myslím, že se dá jako aplikovat vlastně na všechny oblasti života a na všechny kvality, které tady chceme zažívat a že je to přesně tak, jak si zase hezky řekla, že je to o tom nějakým bodu zlomu si tohleto zvědomit, že se můžeme učit na tom světě skrz pozitivní zkušenosti. Ak by som mohla, tak vnímam, že, alebo taká skúsenosť, ktorú začínam mať, ale tak si budujem, hej, aby som nebola, že už to mám celé uchopené, ale taká skúsenosť, ktorú vnímam, je, že v tom prvom štádiu väčšinou ľudia, a či už je to cez Theta Healing alebo inú techniku, ale ja osobne teda preferujem Theta Healing, pretože mi to sedí ako technika, tak v tom prvom štádiu ľudia väčšinou riešia také tie najväčšie traumy, najťažšie zážitky, dostávajú sa v podstate do takých tých, ako by som povedala, takých tých ťažkých skúseností, ktoré mali. Čiže to je takéto prvé štádium, ktoré veľakrát niečo nás k tomu dovedie, aby sme začali so sebou pracovať, niečo nás dovedie k tomu, aby sme vôbec sa začali zamýšľať nad životom inak. A pre každého je to iný podnet. Pre niekoho to môže byť niečo zdravotné, pre niekoho to môžu byť vzťahy, ako v mojom prípade. A to prvé štádium vie byť také trošku neúplne komfortné, pretože tam väčšinou stiahujeme tie najťažšie skúsenosti. Ale potom nastáva štádium, keď ja vnímam, že akoby dojde k takému, nazval by som to, naplneniu tohto a my máme možnosť a priestor sa posunúť o štádium ďalej. A to štádium ďalej už nás vedie k úspechu, už nás vedie k tomu, že môžeme zažívať krásne skúsenosti, že môžeme žiť šťastne, že môžeme dostávať v živote to, čo by sme potrebovali, to, čo by sme chceli, že to dokonca zaslúžime. To je akoby ďalšie štádium, kde ľudia akoby, alebo to je nejaký môj pocit k toho. A potom tretie štádium je, keď z tohto my vieme niečo prinášať a tvoriť. Prinášať ďalej, poskytovať ďalším ľuďom. A v každom z týchto štádií my si zažívame niečo naše, individuálne. Hej, my žijeme stále náš život. To nie je, že sme oddelení od existencie, alebo že mne sa už nič nedieje. Samozrejme, že sa mi deje. A len v každom tom štádiu už to má inú kvalitu. Neviem, či súhlasíš s týmto, alebo ako to vnímaš ty z svojej praxe, to by ma veľmi zaujímalo. Jo, mám hodně podobnou zkušenost. Řekla bych, že někdy ty lekce, abych to tak nazvala, bývají pak sofistikovanější, čím i jsme jakoby dál, ale co také vnímám u té techniky Theta Healing, že ona jako hodně lidí dostává do prostoru lásky a soucitu. A ve chvíli, kdy jsme v prostoru lásky a soucitu, tak vlastně i ty lekce se daleko líp nějakým způsobem jakoby snáší, rozeznávají, rozklíčují a i bych řekla, že roste to naše napojení na energii stvoření, že člověk není tak oddělený, vnímá tam tu podporu, nějakou tu moudrost, může si stáhnout různá kreativní řešení, takže ano, můžou přijít i docela velký výzvy nebo přesně jako sofistikovaný lekce, ale je to jako čím dál tím, bych řekla, to řešení přichází nějak s nás, nebo člověk ví, že na to není sám. A je fakt, že i někdy studenti na kurzech nebo klienti se, když něco zmíním, že třeba se děje i v tom mým životě, tak jsou z toho překvapení, protože by čekali, že jako člověk už je v zenu navždycky, když prostě učí tétu a jak je to možný, že třeba já jsem třeba měla napadenýho pejska, jo, tak jedna klientka jednou se divila, že jak se mi něco takového jako vůbec mohlo stát a ono to tak prostě je, že nemáme nikdy jako záruku nebo patent na to, že se nám v životě už nikdy nic nestane. To by pak nebyl život, že jo. Ten život je pořád o tom, že zažíváme, dejme tomu i nějakou polaritu tady pořád, ale prostě i ty zkušenosti a lekce
ale musím říct, že je to takový, je to jiný, než když jsem začínala na sobě jako obecně pracovat, tak to se to valilo celý ven, asi jak si to ty popsala prostě, ty největší traumata z dětství, některý teda u mě byly ještě jako překrytý a otevřelo se toho něco později, když já jsem na to právě byla připravená, protože v začátku bych nebyla vůbec připravená si s tím nějakým způsobem poradit nebo to uvidět, ale pak se mi začalo dít to, že vždycky ty období, kdy je takový jako ten klid a člověk fakt zažívá harmonii, tak se jako začaly prodlužovat. A teď musím říct, že docela ty období jsou doopravdy čím dál tím delší, někdy i v řádu jako měsíců, kdy zažívám prostě úplný flow, plynutí, harmonii. Přesně do toho si ale občas nechám udělat třeba sezení téty, protože přesně člověk už si vybudoval tu citlivost, ale takovýhle nějaký věci chodí míň a míň. Ty si povedala pár pekných vecí, aby som sa chcela o to oprieť, respektíve sa k ním trošku možno dostať do väčšej hĺbky. A to je úplne úžasné, pretože ja vnímam, že toto je tvoja obrovská kvalita. Práve to napojenie na stvoriteľa, to je v podstate to, čo nám Theta Healing dáva, či už to nazvieme stvoriteľ, zdroj, proste tú nekonečnú inteligenciu, ktorú poprvé máme v sebe a po druhé sme súčasťou tejto inteligencie. A v momente, keď my sa prepájame s energiou zdroja, prepájame s touto bezpodmienečnou láskou, tak tam sú všetky odpovede. A hlavne v momente, keď sme s ňou prepojení, tak akoby všetko to ťaživé sa mení. A zrazu je to inak. A to je taký, niekto by mohol povedať zázrak. Hej, nedávno som sa venovala téme zázrakov a že čo považujeme za zázrak. Čiže to je taký ten moment, keď môžeme v podstate v sekundách z veľkej drámy zrazu pocítiť, že všetko je absolútne v poriadku. A že všetko z tej vyššej perspektívy, z toho, že sme prepojení, z toho, že sme súčasťou zdroja, je všetko len skúsenosť. Všetko je len zážitok. A čím viac, a v podstate toto vnímam, že tá prax, a to je to život pred a po, život toho používania tej techniky, a čím viac vnímame a žijeme vlastne vo vedomí toho, že sme súčasťou tohto zdroja, že sme súčasťou stvoriteľa a že on je tam stále pre nás, alebo táto energia je tam stále pre nás, lebo niektorí ľudia možno to slovo stvoriteľ nie úplne dobre prijímajú, ale princíp je stále rovnaký. Princíp je stále rovnaký, že každý z nás má na toto plné právo a keď sa uvoľníme, naplníme touto energiou, vnímame, že sme aj súčasťou, tak všetko to, čo prechádzame, aj keď sme ešte v tom prvom štádiu, v tej mele, alebo v mele akomkoľvek z našich štádií, že sa nám proste niečo udeje, tak to je ten moment, keď sa všetko mení. A zrazu prichádza pocit takých tých zázrakov, ale ono to nie je zázrak, ono je to len pretvorené na niečo úplne iné. Čiže toto vnímam, že je absolútne kľúčové, čo si povedala a k čomu sa vlastne akoby vraciaš v tej téme, pretože veľakrát zabúdame, hej, že pozeráme sa na Theta Healing ako na niečo, ale to je nástroj na to, aby sme sa prepájali so stvoriteľom, aby sme mohli komunikovať, ktorý v podstate neustále rozvíjame, prehlbujeme, upevňujeme vlastne to vedomie toho, že žijeme v tomto, v tejto energii. Takže to si veľmi pekne povedala. Jo, děkuju. Ono to vlastně potom člověka dovede k tomu, že doopravdy on je tvůrce své reality. To se mi na tétě vlastně líbí taky, že věci se nám nedějí, ale my je tvoříme vlastně. Ať už to, co se nám nelíbí, nebo to, co se nám líbí. A Theta má takový, nebo poskytuje vlastně prostor pro zhmotňování a manifestaci. Máš nějaký zážitky, zkušenosti z manifestací skrz Theta Healing? Určite mám, jednoznačne. Veľakrát to vidím u mojich klientov, veľakrát vnímam, že sa menia, pretvárajú veci v ich životoch. Samozrejme, ako si povedala, všetko závisí od toho, že my sme tvorcovia svojej reality. Hej. Ja ako sprievodca by som nazvala, alebo človek, ktorý proste pomôže tomu klientovi poukázať na jeho podnety, neviem úplne ho doviesť k tomu, aby to prijal naplno. Hej. To už je u nich. Ale pokiaľ mám klientov, ktorí skutočne vnímajú, majú tú dôveru a samozrejme čím väčšia je dôvera, čím väčšie je naše prepojenie, tým rýchlejšie sa práve zhmotňujú veci,
pretože je to v podstate všetko o vibrácii, tak áno, mám skúsenosť s tým, že nedávno som vlastne zažila, že som pracovala s klientkou, ktorá dlho túžila po babetku a zmenili sme nastavenia a v podstate do mesiaca na to otehotnela, čiže to je pre mňa taký malý veľký zázrak. Stalo sa to už viackrát, akoby táto téma, už sa mi to stalo 2-krát u 2 klientiek, čo je z môjho pohľadu ako úplne nádherné. Veľakrát, čo sa týka manifestácie, rada pracujem s témou spriaznených duší, s nachádzaním partnerov, partnerstiev. To je proste moja top obľúbená téma. A to je väčšinou tak, že každý z nás máme nejaké svoje témy, hej, a ja práve tým, že moja téma boli vzťahy, tak som získala skúsenosti, alebo na nejakej úrovni je to proste téma, s ktorou veľmi rada pracujem, čiže v tomto smere, ale veľakrát pracujem aj s ľuďmi, ktorí prídu, potrebujú niečo doriešiť ako v rámci aj firmy, alebo aby sa niečo pomenilo. A v momente, keď prinášame do toho pola lásku, prinášame do toho pola priestor toho, aby sa to udialo tým najvyšším a najlepším spôsobom, ako my v Theta Healingu hovoríme, vlastne pre dobro všetkých zúčastnených, tak sa tam akoby uvoľní priestor na to, aby sa to udialo. Čiže to je ďalší aspekt, ktorý vnímam, že je veľmi kľúčový práve v manifestácii. Ale v manifestácii veľmi silnú úlohu hrá práve to aj ako my, ako som pekne hovorila v tom úvode, dovolujeme sami sebe. Láskavosť má viacero aspektov. Láskavosť má aspekt láskavosti od nás k druhým, ale my môžeme byť najláskavejší človek na svete voči druhým, pokiaľ nie sme láskaví k sebe, tak sa nám nezhmotňujú veci takým spôsobom, ako by sme potrebovali. Čiže to je akoby ďalší aspekt tej láskavosti, ktorý je dôležitý uchopiť. A to je láskavosť voči sebe samým. Či sme schopní a vôbec otvorení tej láskavosti voči sebe samým. A ešte je tam tretí aspekt, ako prijímame láskavosť od ostatných. Hej. A keď toto všetko máme uchopené, tak vlastne tá láskavosť je priestor preto, aby sa začali veci zhmotňovať, je to priamo prepojené. Takže to je taká, to je skúsenosť, ktorú mám a to je v podstate to, k čomu sa tak ako postupne krôčik po krôčiku dostávame práve aj v tých kurzoch a v tých sedeniach. Krásný. Já jsem moc ráda, že jsi zmínila nebo rozebrala tu laskavost, protože vlastně laskavost je ctnost. My se učíme v tétě o tom, že my jako duše potřebujeme si vytříbit nebo rozvinout u určité ctnosti a přesně lidé by si kolikrát mysleli, že je to o tom, jak to já mám ke světu vlastně, že je důležitý, že já jsem laskavá ke světu, ale přesně jsem ráda, že jsi to rozebrala, že je tam i element toho, že musíme být laskaví sami k sobě a potom pro spoustu lidí je největší výzva naučit se přijímat vlastně tu laskavost od ostatních nebo i lásku, že jo, od ostatních. A taky nemusíme se právě v tom životě úplně posouvat nebo v nějakým duchovním vývoji, pokud nejsme schopni jako přijímat od lidí vlastně, že někdy lidi, kteří jdou duchovní cestou, tak jdou do takové té askeze a do takového toho, že oni nic nechtějí a nepotřebují a že jsou tady jenom pro ostatní, ale vlastně to je taky určitá fáze, za kterou ideálně je potřeba se dostat, aby jako člověk byl takový, bych řekla, jako celistvější a aby ten jeho život fungoval, protože spoustě lidem nefunguje život právě kvůli tady tomu schématu a nějakému vzorci, který bych řekla, že je jako hodně starý, ale je v nás hodně zakořeněný vlastně. Jednoznačne tá rovnováha je absolútne kľúčová a mnohí sa učíme tej rovnováhe, učíme sa tomu, ako žiť v rovnováhe, ako presne to rovnováha medzi prijímaním a dávaním. Veľakrát ideme akoby z extrému do extrému. Buď iba prijímame, alebo iba dávame. Veľakrát sa v tom ako ľudia hľadajú, ale keď sa nastolí tá rovnováha, tak je tam priestor pre veľkú expanziu. Pretože ja darmo budem chcieť dávať ľuďom a dávať, keď nemám z čoho. To je vlastne základný kľúč. Čiže ja veľakrát vnímam, že jeden zo základov, a toto je jedna z tém, ktoré sa veľmi rada venujem mimochodom, je ten vzťah ľudí samých k sebe. Aký máme vzťah sami k sebe? Pretože my môžeme byť najláskavejší ľudia na svete, veľakrát mnoho ľudí je k sebe tvrdých, je k sebe kritických.
Hej, ako si hovoríme v podstate na prvom kurze, najviac psychických útokov je väčšinou od nás voči sebe samým. A keď sa tieto psychické útoky, keď sami sebe vlastne prestaneme dávať akoby polená pod nohy, keď sami seba prestaneme sabotovať, tak sa vytvára priestor pre rozvoj a není to len rozvoj, že aha, tak teraz som sebec, lebo chcem rozvíjať seba. Ja cez to, že rozvíjam seba, pomáham svetu. Hej, to je taký ten klasický princíp toho, keď matka chce sa obetovať pre svoje deti. Ale tým, že sa obetuje, im dáva absolútne, by som povedala, nie úplne vhodný, rozmýšľam, ako to dať doslova, aby to nebolo, nie úplne vhodný príklad. Keď si dovolí byť šťastná, keď si dovolí žiť ten život akoby v ľahkosti a kvitnúť, tak dáva ten najlepší príklad svojej rodine a svojim deťom. To je akoby jeden z príkladov. Ale toto máme vo všetkom. Čiže preto je tá rovnováha v tom dávaní a príjmaní veľmi dôležitá. A všetci sa ju na nejakej úrovni učíme. V našich témach rôznych. Jo, je fakt, že i takový jako největší blok, který někdy vnímám u klientů, ale i jsem se s ním setkala sama v sobě, je třeba strach, že ztratím blízké ve chvíli, kdy duchovně porostu, ale i v jiných oblastech, kdy prostě budu expandovat. A vlastně nedávno taky mi to bylo nějakým způsobem ukázáno, že ve chvíli, kdy si to dovolím, tak z toho prosperuje celý širý okolí. Vlastně nikomu nepomůžu, když se budu držet zpátky a nebo někde dole, tak vlastně kdybych to tak dělala, tak bych nebyla takovým jako přispěním světu a rodině a okolí, jako když doopravdy si dovolím vyexpandovat. To je absolútna pravda. To je absolútna pravda, ale ako vravíš presne, veľakrát máme také akoby staré vzorce, alebo nám veľakrát bolo hovorené, že keď začíname expandovať, alebo keď akoby si nedovolujeme plne byť šťastní ešte v nejakých vzorcoch, pretože máme pocit, že tým strácame blízkych. Veľakrát boli vzťahy založené, prepojené práve na tom utrpení, na tom, že ja, vieš, veľakrát sa stretávam s tým, to je tiež taký fascinujúci vzorec, že akoby prejavom lásky je to, že sa o niekoho bojím, že niekoho a v podstate, keď sa akoby nemám o koho bať, keď mi je dobre, tak vlastne čo teraz, tak sa odpájam, alebo nemám v podstate pocitovo, na čom vlastne vytváram to prepojenie. Keď sa nebojíme jeden od druhého, keď si doprejeme, keď dovolíme si voľnosť a slobodu a keď dovolíme, aby sme vlastne rástli. Lebo je to nový koncept, je to niečo nové, čo doteraz mnohí to už zažívajú, ale niektorí ešte stále akoby vnímame, že OK, čo to je, nebudem sebec, keď si dovolím byť plne šťastný, plne otvorený, plne expandujúci. Takže toto je presne to, čo nás dostáva späť k tej téme tých cností a k tomu, že tie cnosti, čím viac ich rozvíjame, čím viac ich uchopujeme, tak nám dáva priestor k tomu, aby sme si dopriali sebe aj ostatným. A aby sme prijali to, že ostatní nám napríklad môžu dopriať. Toto je téma, ktorej som sa veľakrát venovala. To je taká ako široká téma, ktorú vnímam, že veľakrát v tom kolektívnom vedomí nie úplne si dovolujeme dopriať. Dopriať sebe alebo ostatným. Čo to je vlastne dopriať? Hej. Ja si pamätám, keď som s týmto pracovala, tak som mala takú skúsenosť. Ja som si hovorila, by som tak chcela druhým dopriať, ale úplne som cítila, jak to neviem, proste, jak vo mne sa všetko bráni. A potom si hovorím, dobre, ja im dopriem, keď ja budem mať. Takže stále tam ešte som mala akoby štádia toho, kedy už viem vlastne druhým dopriať, aby sa im darilo. Takže to sú také zaujímavé akoby cnosti, ktoré... A v momente, keď toto uchopujeme, keď si toto dovolíme a keď jednoducho prestávam riešiť, či sa druhým darí, nedarí, práve naopak im to doprajem, tak sa uvoľňujem z toho, že ja vôbec riešim, čo druhý robia alebo nerobia, uvoľňujem sa z konkurencie, uvoľňujem sa z toho, kto ako čo a zrazu je tam sloboda, zrazu je tam priestor pre rozvoj úplne nových rozmerov. Jo, já to mám úplně stejně. Jakože skrz tu techniku Theta Healing určitě jsem se dostala víc tady do toho
prostoru přesně té svobody a toho, že vlastně hlavně řeším svůj vlastní život. Vím, že já jsem ten tvůrce a neřeším jakoby, co dělá okolí nebo co dělají druzí lidé a přesně dopřávám věci sobě a potom i druhým. Ale mě tam ještě něco zaujalo, k čemu jsem si říkala, že by bylo asi fajn se vrátit, protože ono vlastně lidi, když na sobě začnou pracovat, tak často mají vlastně tu zkušenost, že ty vazby, které nejsou založeny na té pravé, opravdové a čisté lásce a jsou tam různý takový ty háčky a další věci, že vlastně odchází z té reality, takže ono pak to není úplně jednoduchý, nebo není to úplně jednoduchý to tak jako rovnou žít, že jo, já se posunu a bez strachu, že někoho ztratím. Většinou ten strach tam doopravdy je. Máš nějakou radu nebo nějakou vlastní zkušenost, protože že jo, ty jsi taky musela třeba opustit korporátní svět a přesunout se vlastně do oblasti alternativního léčení. A to si dokážu představit, že taky nebyla úplně jednoduchá cesta. Takže jestli máš nějaké rady, zkušenosti, co by třeba posluchačům mohlo pomoct. V prvom rade chcem povedať, že toto si veľmi, veľmi dobre vystihla, veľmi dobrej témy si sa akoby chytila alebo prihnášaš, pretože s týmto sa často stretávam, že mi ľudia prídu na kurz a vlastne začnú vnímať, že ten spôsob, akom žili, alebo teda tie vzťahy môžu preskladať inak. A zrazu tam potom hneď na to nastáva akoby strach, čo keď ten partner to nepríjme. Pretože pre toho partnera sa tam v podstate zrazu tým veľkým vývojom ocitáva v tom priestore spoločnom nová kvalita ženy. Hej, ja to vnímam, že ako keby, keď sa jeden človek rozvíja, je dôležité, aby aj druhý človek sa rozvíjal, aby mohli spolu stále byť kompatibilní, hej, ako keď majú spoločnú verziu. A tam veľakrát nastáva ten strach, čiže sa mi stalo viackrát, že mi ľudia už nechceli ísť na ďalšie kurzy, lebo sa báli, že by prišli o partnerov, že by prišli o rodinu. Čo chcem povedať, že toto vôbec nie je nevyhnutné, ale určite je to nejaké štádium, kde potrebujeme spoločne ponúknuť tomu partnerovi priestor, aby spoločne s nami rástol. To je jedna z vecí, ktorú by som v rámci partnerstiev chcela povedať. Takisto som sa s tým stretla ohľadne kamarátstiev, že jak sa spolu akoby vyvíjame, ako náhle sa dostávame do toho rastu a začíname uchopovať svet, začíname, ako si krásne povedala, byť citlivejší a viacej vnímať energie okolo nás a zrazu začínajú ľudia pociťovať, že tie priateľstvá, v ktorých boli, im vlastne už toľko nedávajú. Že vlastne už sa tam nemajú veľmi o čom rozprávať. Že, a v podstate taká tá prvá reakcia veľakrát je, že meníme tých priateľov alebo sa uzatvárame do seba a máme pocit, že strácame vlastne tú pôdu pod nohami, pretože tí ľudia pre nás niečo znamenajú napriek tomu, že sa teda v tomto momente s nimi nemám o čom rozprávať. Ale aj tu by som chcela ponúknuť, že moja skúsenosť je tá, že je to nejaké medzištádium. Medzištádium, kde jednoducho sa stretávam s ľuďmi, a tí môžu porásť so mnou a môžeme si spoločne, možno sa dostávame do hĺbok, ktorých sme nikdy predtým neboli. Ja ak posudzujem s prepáčením tých ľudí, že toto on nedá alebo nevie sa dostať do tejto hĺbky, tak potom odchádzam. To isté je v rámci rodín, a už sa dostanem k tej práci, to isté je v rámci rodín. Ja som prechádzala takisto štádium, kde som raz jednoducho mala pocit, že vlastne my v rámci rodiny vlastne vôbec nekomunikujeme, že čo to je, veď my si vôbec nerozprávame o svojich emóciách. Zrazu som mala pocit, že ja neviem tráviť čas s mojou rodinou, ale bolo to medzištádium, cez ktoré som vlastne prešla, ja som si to krásne vydiskutovala a mám z môjho pohľadu veľmi intuitívnu akoby otca, brata, čiže tam zrazu sme sa dostali do rozhovorov, ktorých sme nikdy predtým neboli. Čiže je to všetko len medzi štádiom. Nemusíme sa báť toho, že o niečo prídeme. To je to, čo som chcela povedať. A dostávam sa k tomu korporátnemu svetu. Tam to má akoby viacero rozmerov, pretože ja som pracovala a bola som v podstate akoby riaditeľkou fabriky výrobnej, kde jednoducho to v našom metrixelskom svete alebo v našom 3D svete má nejakú pozíciu. A hoď teda som na nejakej úrovni vedela, že to je proste, čo to je, hej, čo to vlastne znamená, aj tak sa moje ego zachytávalo v podstate akoby nejakej identity, čo sa tohto týka. Čiže v podstate
ten prechod do, akoby odchod z práce, rôzne strachy s tým boli prepojené, kde jednoducho som sa bála toho, že kto vlastne budem, či neprídem o niečo, respektíve čo to vlastne bude znamenať v tom mojom svete, keď ja vlastne uvoľním tú identitu toho pomyselného postu, ktorý v podstate nie som viac človek alebo menej človek, či mám takú pozíciu alebo takú, to vieme, ale aj tak sa to naše ego má tendenciu toho zachytávať. Čiže bol to proces, bol to relatívne silný proces, hlavne v tom, že ja som na nejakej úrovni mala pocit, potrebovala som nejaké zázemie si vybudovať. Čiže u mňa to, čo som tam vytvorila, ja som to nazvala, že exit plán, mi trvalo, exit plán som naplňala 1,5 roka, aby som sa dostala do tohto štádia a potrebovala som si vlastne vybudovať akoby systém toho bezpečia, hej. Jedna vec je odísť z Matrixu, a stále som v Matrixe, hej, stále platím dane, stále mám firmu, stále pracujem, len pracujem iným spôsobom. Tak jedna vec je odísť akoby z tých pomyselných istôt toho zamestnanca. A druhá vec, a povedať si, dobre, odchádzam. A druhá vec je mať tam zdravý rozum a vedieť, že potrebujem, stále sme v tomto 3D svete, stále fyzicky, aspoň ja požívam potravu, sú bretariani samozrejme, ktorí to nerobia a stále potrebujem aspoň platiť nejaký nájom a podobne. Čiže sme v tom fyzickom 3D svete a tam som potrebovala si vytvoriť nejaký, akoby ten môj zdravý rozum mi vytvoril zázemie a v tom som už vedela z toho vystúpiť. Ale bol to proces, bol to dlhý proces. Jo, ale zase z toho moc hezky popsala celý a vlastně tohle bych doporučila i já komukoliv, kdo potřebuje projít tady tím posunem nebo cítí, že by rád, tak udělat tu změnu postupně a tak, aby se v ní cítil vlastně bezpečně, protože taky vidím v tom prostoru, že lidi kolikrát to celý zahodí a skočí a pak se diví, že jako tvrdě dopadnou a většinou i moje rada je taková, že ono mezi třeba tím korporátním světem a alternativním léčení je ještě něco na půl cesty, že většinou je tam třeba i nějaká práce, kterou lidi můžou vzít a já vždycky říkám, že víš, že to není ono, ale už jim to třeba neubližuje, tak jako cítí, že jim ubližuje vlastně ten korporátní svět a někdo samozřejmě může jít rovnou, jo, to prostě záleží, je to hodně individuální, ale co vidím v tom prostoru, že často si lidi vylámou zuby na tom, že to zavřou ze dne na den a myslí si, že skočí do alternativního léčení a hnedka budou mít prostě klienty a hnedka je to začne živit a ono vlastně, jak se tam pak přidá ten stres a ta zátěž, že jako musí to přinášet ty peníze, tak většinou to je energie, která tu hojnost jako začne lidem blokovat a vlastně si na tom trošku vylámou zuby, takže jsem ráda, že i ty si tady zmínila, že je to proces. Ak môžem, tak toto, čo popisuješ, ja vnímam, že to je neuchopenie tej dôvery. Pretože jedna vec je dôverovať tomu, že sme v bezpečí a že sme vedení a druhá vec je skočiť z mosta hlavou dole a povedať si, verím tomu, že ma stvoriteľ zachráni. Hej? To sú akoby dve rôzne veci. To je presne ten moment, keď ľudia si napríklad, vie, že veľakrát rozprávame aj pri chorobách o tom, že človeku ako keby sa uľaví a v momente prestáva brať lieky ako dôkaz toho, že už je vyliečený. To nie je dôkaz toho, ja nepotrebujem nič dokazovať, nepotrebujem vlastne dokazovať tomu, že teraz ako skočím naozaj z toho mosta a prežijem. Hej? Takto to nefunguje, toto nie je viera. A tam vnímam, že veľakrát ľudia sa potrebujú akoby naučiť, čo to je. Pretože viera neznamená, že som hlúpy, alebo že proste akoby mi chýba zdravý rozum v tom, čo robím. Hej. Potrebujem vedieť, uchopiť, kde som, ako som. Neviem, že to nie je možné, že nie je možné lietať, že nie je možné odísť z liekov, ale všetko má presne takéto ako keby medzištádium. Ako sa v tom cítim, kde som. Niekomu to naozaj môže fungovať hneď a niekto potrebuje viacej času a všetko je v poriadku, pretože každý máme ten svoj systém vyskladaný inak. A toto, čo hovoríš, vieš, že ľudia akoby odídu z práce a hneď čakajú, že to tam bude fungovať. Ako hovoríš, tam sa potom mení tá energia, tá vibrácia. Je dôležité si dať priestor na to, aby sme sa aj my vyvíjali, aby sme si dali priestor na nejaké naše, jak som povedala,
Hej, dať si tam ako keby nejaké medzištádium toho, čo sa deje. V mojom prípade ja som vnímala, že si potrebujem dať voľno, že potrebujem proste odísť. Chcela som pôvodne to robiť tak, že budem akoby popri práci si toto rozbiehať, ale moja práca a vôbec aj to ako som ja nastavená ako človek, tak ja som išla na 100%. To znamená, že mne už neostávala žiadna iná energia na nič ďalej. V podstate predstava, že by som robila nejaké sedenia alebo niečo iné pre ľudí potom, ako som odišla ako myslím večer som docestovala z práce, jednoducho tam už nebola energia na to. Takže som vedela, že potrebujem k tomu pristúpiť inak. Tak som si vytvorila taký v rámci toho môjho exit plánu akoby pocit, nejaké zázemie akoby finančné. Že vedela som, že potrebujem nejaký čas proste neobávať sa, presne ako si krásne povedala, že ostať v tej vibrácii, neobávať sa o to, z čoho budem žiť, neobávať sa z toho, čo sa bude so mnou diať. Čiže toto sa mi podarilo vytvoriť a v tom momente som mohla pekne vystúpiť. Ale ono je ešte zaujímavý jeden aspekt tam, že toto niekedy je prepojené práve na naše božské načasovanie, na to, kedy je ten správny čas. Pretože ja som si tento akoby finančný balíček, to nazvieme, pripravovala niekoľko rokov. A vždy, keď som bola tesne pri ňom, tak sa niečo udialo a potrebovala som to minúť. Hej? Potrebovala som si kúpiť garáž zrazu. Niečo sa mi udialo doma a tak ďalej. Až v momente, keď to bolo pripravené a to už cíti, že to božské načasovanie už tam prichádza a že toto je ten moment, tak mi chýbalo proste nejaká finančná suma na to, aby som sa dostala tam, kde som potrebovala. A ono sa to udialo zo dňa na deň. Zo dňa na deň. Niečo, čo by som možno potrebovala doplňať pol roka. Čiže aj ďalší aspekt toho celého je práve to božské načasovanie. Vnímať, či som v tom správnom čase, v tom správnom naladení. Lebo ja zdarmo budem tlačiť na to, že áno, idem sa dostať do správnej vibrácie a idem si to vizualizovať, keď už sme pri tej manifestácii a že všetko sa deje, ale božské načasovanie nepretlačím. A to je také opäť neuchopenie toho, čo to znamená manifestovať, keď potom máme nožičkami ako malé deti, že mne sa to ešte nedarí a ja už som urobil všetko a ako je to možné a už tam začíname zase sa dostávať do nejakého kolečka toho, že vlastne stvoriteľ ma nemá rád, alebo ja som potrestaný, alebo zrovna mne to nefunguje, vôbec nie je možné, že je to čisto len ešte nie je ten správny čas. To je akoby ďalší aspekt toho celého. Super, díky, že jsi zmínila i božské načasování a třeba pro mě takový příklad mého jednoho božského načasování byl z koupí domů vlastně v přírodě a taky přesně jsem se dostávala tady do těch pocitů, jako že už se to nikdy nestane nebo že něco je špatně, ale vlastně já v době, kdy jsem i měla třeba úplně nejvíc jakoby peněz na účtě, tak ale ty domy vlastně stály hodně peněz, protože byl covid a potom pominul vlastně covid a já, když se na to teďka dívám zpětně, tak v moment, kdy já jsem kupovala vlastně byt, tak už třeba tolik těch peněz i jsem fyzicky na tom účtě neměla, ale vlastně tam jsem vychytala úplně ideální období, kdy jakoby poměr ještě ceny za byt, který jsem prodávala a to, že ty nemovitosti na tom trhu jakoby šly vlastně dolů. A když se kouknu za posledních vlastně třeba těch 5 nebo i víc let, co jsem ten dům chtěla koupit, tak doopravdy to bylo v nejvíc ideální čas a hlavou bych to nevymyslela. Jo, hlavou bych to tam už tlačila před 5 lety, před 3 lety, před 2 lety a furt to nešlo, nepouštělo to, protože to vlastně nebylo to správné božské načasování. Presne, čiže toto je veľmi dôležité brať do úvahy pri tom celom nastavení, že jedna vec je mať správnu vibráciu, druhá vec je mať správne cnosti, tretia vec je vedieť, čo potrebujem, ale ďalšia vec je naozaj, je to v tom mojom pláne. Je to tam, je to už pripravené. Hej, veľakrát sa toto deje napríklad aj vo vzťahových veciach. Veľakrát, keď pracujem s ľuďmi, a v mnohých prípadoch to bolo naozaj, že už sú pripravení, že už to tam bolo vidno, že všetko je ako nastavené a že už je ten moment a majú stretnúť tú svoju spriaznenú dušu, ale oni nie sú sami v tom vzťahovom poli. Tá spriaznená duša takisto potrebuje byť pripravená. Čiže tam to je vyslovene akoby uchopenie toho, či už nastal ten správny čas.
či už nastal ten správny čas. A pokiaľ my máme pocit, že toto budeme tlačiť a že my to môžeme pretlačiť svojou vôľou, tak tam opäť sme neuchopili nejakú cnosť, ktorá v podstate práve do toho tiež vstupuje. Aby sme boli s tým správnym človekom, aby to bolo naladené správnym. Kto je správny? Ako ja vnímam, že každý vzťah je správny v konečnom dôsledku, ale aby sme sa naladili proste na dajme tomu toho, kto je pre nás ten najkompatibilnejší, ten najviac súladný v tom živote. A to môže byť s prácou, to môže byť práve s domom, ako hovoríš, to môže byť vo všetkých aspektoch. A čo vnímam, že v tomto nám naozaj Theta Healing prináša tak nádherné nástroje na to s tým pracovať, to uchopiť, to pochopiť, vedieť sa naladiť, že už tá samotná cesta stojí za to. Či už sa dostaneme k tomu záveru, alebo nie. Jo. Ono vlastně takovým typickým znakem toho božského načasování právě ještě bych pro posluchače a diváky řekla to, že ono je to potom, ten znak je to, že je to pak jednoduchý, že je to opravdu, že celé univerzum se spojí a aby my jsme mohli mít to po čem toužíme. A možná ještě bych taky zmínila, že v čem pro mě je hodně zajímavá ta cesta s tétou a s technikou Theta Healing, je to, že já jsem třeba vždycky mívala problém s hmotou. A ono by si lidi mohli myslet, tak jako Theta Healing to je nějaká jako ezoterika nebo prostě metafyzika nebo nějaký duchovno, něco, co jako není ukotvený do hmoty, ale pro mě je teda hodně zajímavý, že já od doby, co dělám tétu, tak vlastně hmotě rozumím čím dál tím víc a tomu propojení vlastně toho duchovna a té hmoty a toho, jakým způsobem s tou hmotou pracovat. Jednoznačne, čo ja vnímam, že ja napríklad vždycky som práve mala tú hmotu uchopenú a nie úplne som sa otvárala akoby spiritualite. Myslím, že na tej podvedomej úrovni jednoznačne som to tam mala, ale nebolo to akoby vedomé. Ja som v tom živote v podstate žila v takom tom v podstate metrixe vyslovene, hej, že všetko je v poriadku, dobre študujem, mám dobré známky, potom sa dostanem, mám dobrú prácu, mám toto. A vlastne mne unikalo práve tá spiritualita. Čiže my v Theta Healingu sa stretávame s ľuďmi, ktorí prichádzajú z rôznych zázemí, s rôznymi príbehmi, s rôznymi skúsenosťami, hej. Každopádne, kam nás to vedie, je práve k tomu prepojeniu so zemou a prepojeniu so stvoriteľom v takom tom úplnom prepojení. A to je na tomto nádherné, že zrazu tam je všetko. Môžeme žiť tu v tom 3D a zároveň byť ako spirituálna bytosť, zároveň zažívať rôzne zážitky, cestovať, otvárať sa, cestovať nemyslím teraz fyzicky, otvárať sa rôznym skúsenostiam a zároveň byť v tomto fyzickom tele a zažívať to, čo sme sem prišli zažívať. Pretože to je to podstatné. Krása. Já mám pocit, že jsme to teďka úplně naplno už využili. Měla by si něco, Aňa, že jsme řekli pravděpodobně vše, co tady mělo zaznít, ale měla by si ještě něco, co by si ráda pozdílela s diváky? Čo by som chcela možno ponúknuť je, že každý má tú cestu naozaj inú. Či už je pripravený pomáhať druhým, alebo rieši seba a rieši svoje vlastné témy a svoje vlastné traumy a zážitky. Vždy je tu cesta. Vždycky všetko je možné doriešiť, všetko je možné uchopiť, všetko je možné akoby... Všetko má svoje riešenie, to nazvime. Všetko má svoje dôvody. A keď začneme vnímať práve toto komplexné akoby prepojenie, že všetko so všetkým súvisí, tak sa vôbec nepotrebujeme báť, že to, čím sme a čím prechádzame, že sme zlé, že s nami je niečo zlé, že sme v zlom, nastavení, alebo že sme sa stratili, pretože všetko má význam. A keď to uchopíme z pohľadu toho, že že všetko je pre nás skúsenosť a vždy sme v podstate správne, tak toto by som chcela priniesť ľuďom ako pocit, že jednoducho kdekoľvek sa momentálne nachádzajú, kdekoľvek sú, v ktoromkoľvek
nastavení sú správne a od tohto bodu ďalej si to môžu tvoriť tak, ako oni potrebujú. Neviem, či to dávalo zmysel. Rozhodně. Kde ti lidé najdou a jakým způsobem poskytuješ teďka svoje služby a co vlastně všechno nabízíš? Ďakujem pekne. Nájdu ma na mojej web stránke www.3t.sk. Tam je kontakt aj na mňa, môžu si zajednať buď osobné sedenia, dá sa to rezervovať cez internet, alebo mi môžu napísať. Momentálne časť roka robím väčšinou na diaľku, časť roka robím tak, že môže prísť do Bratislavy osobne alebo na diaľku. Každopádne robím osobné sedenia a hlavne sa venujem kurzom, čiže učím kurzy Theta Healing a v podstate robím také, akoby učím v podstate, by som povedala, takmer všetky kurzy, ktoré momentálne v Theta Healingu existujú, od tých úplne základných až po tie rozvinuté, a to všetko majú na stránke. Majú tam na stránke, že aké sú termíny, aké by potrebovali nejaké ďalšie kurzy, tak som plne k dispozícii, veľmi rada. Já určitě dám odkaz na tvoje stránky tady někde dole do komentáře pod video, aby tě lidi snadno našli. A ještě jsem se na tvé stránce dočetla, že děláš sezení v různých jazycích. Platí, kdyby třeba nás poslouchal někdo, nevím, cizinec žijící v Čechách, který by třeba uvítal sezení v jiném jazyce, nebo někdo by měl v okolí, kdo to uslyší, známého cizince, tak aby i lidé třeba našli takhle k tobě cestu. Tak jestli to tak je, že vizíš v jiných jazycích ještě se. Určite, ja robím sedenia v angličtine a vo francúzštine. Keďže som predtým bola frankofónna a v angličtine, momentálne som v Spojených štátoch, takže áno, týchto dvoch jazykov je pre mňa možné pracovať. Takže ďakujem za tento bod. A lidé tě můžou najít i na Facebooku a na Instagramu, takhle pod tvým jménem? Áno, pod mojím menom som na Facebooku aj na Instagrame. Protože já ještě na Andrejku prozradím, že ona v nedávné době začala spolupracovat se zakladatelkou Theta Healing Vajanou Steibl a i se podílí na organizaci učitelských kurzů a většinou to dáváš, myslím, na Facebook nebo na Instagram, že jo? Pokud je možnost i pokročit dál na té cestě s tétou. Máme aj vytvorenú stránku na Instagrame, a v podstate aj na Facebooku práve k týmto učiteľským kurzom. S mojím partnerom sme spolu koordinátori. Robíme kurzy v Chorvátsku. Tento rok ich budeme robiť v Záhrebe. Minulý rok sme to boli v Rovíň pri mori. To je taký môj sen. Ale vyzerá, že bude mať možno väčší zmysel byť priamo v Záhrebe, lebo je to veľké mesto a byť bližšie v podstate aj Slovensku, aj Čechám. Takže budeme robiť na budúci rok určite kurzy, mali by sme robiť základný, pokročilý Dig Deeper, ja stvoriteľ a mali by sme mať aj intuitívnu anatómiu a intuitívne dieťa vo mne. Takže to sú zatiaľ kurzy, ktoré uvažujeme, že by sme mali robiť. Tak verím, že to všetko dobre dopadne a že to krásne klapne. Máme dohodnuté už hotely, takže verím, že to všetko bude krásny event. A je to veľká česť pracovať vlastne v tom spolutíme s Vajanou. Je to naozaj veľká skúsenosť a veľká česť pre mňa. Takže ďakujem aj za tento bod, Luci, že si ho vyšla. Mně to přijde důležitý. Tak jo, já, milí diváci, mám pocit, že jsme to vyčerpali úplně tady na maximum, že vše, co mělo zaznít, zaznělo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího rozhovoru. Ďakujem, Lucka.